Ahoj, dnes si povieme niečo o veľmi známej, ale aj dosť nebezpečnej pochuťke pre psov, bivolej koži. Vyzerá nevinne, psi ju milujú, ale je naozaj bezpečná? Poďme sa na to pozrieť. Bivolia koža je vedľajší produkt z kože dobytka, najčastejšie hovädzieho alebo vodného bivola. Nejde však o surové mäso, ale o vonkajšiu vrstvu kože, ktorá sa počas výroby chemicky upravuje, bieli a suší do rôznych tvarov. Znie to chutne? Asi nie, hlavne tá chémia, to bude určite mňamka. Tento pamlsok z bývalej kože nie je vedľajším produktom hovädzieho mäsa. Dokonca ani nie je vyrobený zo sušeného mäsa. Ide o surovú kožu, ktorá je vedľajší produkt kožiarskeho priemyslu. Kože z dobytka sú dodávané z bytúnkov do garbiarní, kde sa spracujú. A to chemickým kúpeľom, aby sa zabránilo znehodnoteniu počas prepravy. Nikto predsa nechce kúpiť pokazenú, nazvieme to pochuťku pre svojho psa. V garbiarni sa kože namočia do chemických roztokov alebo do vysokotoxického sulfuru sodného, ktorý zbavuje kožu chlpov a tuku. Vonkajšia vrstva tejto kože sa používa na výrobu tovaru, ako sú autosedačky, oblečenie, topánky, peňaženky a podobne. Zatiaľ, čo vnútorná vrstva je potrebná na našu obľúbenú žuvaciu kosť. Táto koža sa umie a narad prichádza bielenie v roztoku peroxidu vodíka alebo iných bielých diel. Toto pomáha odstrániť zápach zhnitej kože. Áno, počuli ste dobre, biely diel. Potom prichádza čas, kedy tento vybielený vedľajší produkt z kože prechádza svojim dizajnom, aby vyzeral perfektne. Takéto kostičky potrebujú byť aj voňať krásne, preto sa zafarbujú rôznymi farbivami a príchuťami. Farbia sa dokonca aj vrstvou oxidu titaničného. Konzervujú sa benzoánom sodným, takže otrava pre nášho psa v malých dávkach. Nakoniec sa finálny produkt žuvacej kosti lepí. Áno, lepidlom. Pri testovaní zistili prítomnosť olova, arzénu, ortuti, soli, chrómu, formaldehydu. A takto vyrobený produkt sa dostáva do našich obľúbených obchodov, veď prečo neurobiť nášmu psíkovi radosť? Moc nie. Už asi po tom, čo sme si ukázali, ako sa vyrába, nie sú pochyby o tom, že pre psa nie je vôbec vhodná. Ale aj tak poviem tie najväčšie rizika, ktoré môže spôsobiť. Tusenie. Bivolia koža je tvrdá a ak pes zhltne väčší kus, môže sa zaseknúť v hrdle alebo v črevách. Zažívacie problémy. Nafúkovanie, zvracanie, hnačka alebo dokonca upchanie čriev. Toxické látky. Niektoré výrobky obsahujú zvyšky chemikálií, ktoré môžu poškodiť pečeň alebo obličky. Teraz už naozaj nie sú pochyby o tom, že bivolia koža vôbec nie je ideálna a aj keď to pes možno zje a možno mu to aj chutí, určite sa mu to nemá dávať. Tak ti ukážem nejaké zdravšie alternatívy, ako napríklad surové kosti. Pes môže, myslím, že všetky kosti, pokiaľ sú surové. Kosti sú veľmi dobré na čistenie zubov a psa na dlho zabavia a sú určite miliónkrát lepšie ako bivolia koža. Len keď to psovi dávaš, tak si dávaj pozor, aby boli naozaj surové, lebo varené nemôže, lebo sa štiepia. No, asi sa určite pýtaš, prečo sa to ešte stále predáva, keď je to tak napustené chémiou. No, keď to ľudia kupujú, bude sa to vyrábať. Už sme na konci a dúfam, že sa ti video páčilo. Ak áno, nezabudni dať like, odber, môžeš to zdieľať, aby viac ľudí zistilo, aká je bivolia koža naozaj nebezpečná a do komentára môžeš napísať, čo namiesto nej dávaš alebo či si ju niekedy skúšal.